Aj federácia IBFF Fit Kids sa pridala do tanečnej súťažnej sezóny a v divadle Grand hosťovali počas dvojdňovej súťaže cez 800 tanečníkov v rôznych štýloch. Medzinárodná účasť bola veľmi pestrá. Federácia funguje už 5 rokov. Čo sa týka poroty, porotkyne sú zo Slovenska, Česka, Chorvátska, Maďarska, dokonca aj Ukrajiny a Poľska. Imamo i Ukrajinu, imamo Poľsku. V podstate na každej jednej súťaži my máme povinné prvky, ktoré vlastne dievčatá si vyberú. Musia ich vlastne dať do choreografie, tá musí spĺňať vlastne určitú normu. Je tam obrovská sila, ktorú tie deti prenášajú a dávajú nám všetkým. Ja som veľmi rada za to, že som tu mohla byť a aj keď sa mi to dnes nepodarilo, tak sa mi to môže na budúce podariť lepšie. Ukázalo sa mnoho žánrov vrátane pole dance, akrobatik a fitness dance a tanečníci všetkých vekových kategórií. Celkové hodnotenie tej choreografie berie, ako pôsobia, ako sa tvária, aký majú nástup. Tie výkony, ktoré tu vidíte dneska a ktoré ste videli inokedy, sú fantastické. Či tanečné, či akrobatické. Povyhrávali sme niečo, takže sa tešíme. Ja určite by som v tomto chcela pokračovať aj naďalej a chcela by som to dotiahnuť veľmi ďaleko. Tanečníci zo seba na pódiu vydali všetko, na čom počas svojich tréningov pilne pracovali. Ukázal sa im výsledok odvedenej práce, ktorá častokrát nie je vôbec jednoduchá. Príprava je veľmi náročná, pretože aj jeden nejaký povinný prvok, vlastne, ktorý je súťažný. Niekedy je to aj mesačná príprava, vlastne, kým sa ho dievčatá naučia. Keď máme pred súťažou, tak máme aj cez víkendy a máme aj 7-hodinové tréningy. Len budú napredovať, pretože majú výbornú konkurenciu. Emma Károly, Telke.